Cari esploratori dell'occulto e custodi delle antiche sapienze, benvenuti ancora una volta nel nostro santuario digitale, dove il velo tra il mondo conosciuto e quello invisibile si assottiglia, rivelando misteri e tradizioni sepolte dal tempo. Preparatevi, perché oggi, il 21 ottobre, non è un giorno come gli altri, è un crocevia di energie sottili, un momento in cui le antiche voci della protezione e della purezza risuonano con forza. Non osate ignorare i loro avvertimenti, perché le conseguenze potrebbero celarsi nell'ombra della vostra stessa dimora. Siamo nel cuore dell'autunno, un periodo di transizione e profonda riflessione. Le foglie cadono, la natura si ritira e il confine tra il visibile e l'invisibile si fa più tenue, preludio alle grandi festività dei morti. Il 21 ottobre è un giorno intriso di significati profondi, conosciuto nei calendari liturgici come il giorno di Santa Orsola e delle sue compagne, ma nel cuore del popolo e nelle pieghe della storia è molto di più. È il giorno delle Vergini Eterne, un momento dedicato alla protezione dell'innocenza, alla purificazione e alla lotta contro le forze oscure che cercano di corrompere l'anima e il corpo. Il contesto religioso e spirituale di questo giorno è dominato dalla figura luminosa di Santa Orsola, ma come spesso accade nelle tradizioni popolari, le figure dei santi si fondono con radici pagane preesistenti, assorbendo energie e significati ancestrali. Santa Orsola, con la sua schiera di 11.000 vergini martiri, divenne un simbolo potentissimo di purezza, forza e protezione divina, specialmente per le donne e per tutti coloro che cercano di difendere la loro integrità spirituale. A Santa Orsola ci si rivolge con preghiere per la castità, per la protezione dalle insidie del male, per trovare un partner virtuoso e per superare le avversità. Le donne in cerca di un matrimonio felice e protetto, o quelle che desiderano preservare la loro virtù, spesso recitano novene in suo onore. Ma non è l'unica figura. Anche Sant'Ilarione, un eremita le cui gesta di guarigione e esorcismo sono leggendarie, viene ricordato, portando con sé l'energia di chi allontana le malattie e le presenze maligne, rafforzando così l'aspetto protettivo del giorno. In questo giorno, le energie si concentrano sulla difesa, sulla purificazione e sulla preservazione di ciò che è sacro e intatto. Ma qual è la leggenda che avvolge Santa Orsola, rendendola così potente e riverita? Immaginate un tempo lontano, in una Britannia scossa dalle incursioni e dalle minacce pagane. Orsola, una giovane principessa di rara bellezza e profonda fede cristiana, si trovò di fronte a un destino che sembrava segnato: sposare un principe pagano per ragioni politiche. Ma il suo cuore era già promesso a Cristo e la sua anima rifuggiva tale unione. Con coraggio chiese un periodo di 3 anni per riflettere e durante questo tempo, miracolosamente, radunò intorno a sé non 12, non 100, ma 11.000 compagne, tutte vergini, tutte desiderose di dedicare la loro vita alla fede. Alcuni racconti narrano che le accompagnò in un pellegrinaggio attraverso l'Europa, un viaggio simbolico verso la purificazione e la consacrazione. Il loro cammino le condusse a Colonia, una città all'epoca assediata dagli Unni, barbari e feroci. Attraversando il fiume Reno, Orsola e le sue compagne si trovarono faccia a faccia con la brutalità della guerra e la ferocia dei pagani. Il capo degli Unni, Atla, rimase folgorato dalla bellezza e dalla dignità di Orsola, offrendole di sposarlo e di risparmiare lei e le sue compagne se avessero rinunciato alla loro fede. Ma Orsola, con la sua fede incrollabile, rifiutò. E così, una dopo l'altra, le 11.000 vergini furono massacrate. Infine Atla stesso trafisse Orsola con una freccia, ponendo fine alla sua vita terrena, ma elevando la sua anima e quella delle sue compagne
a un livello di martirio glorioso. Questo atto di sacrificio, questa resistenza indomita di fronte alla barbarie per amore della fede e della purezza, ha impresso una traccia indelebile nella memoria collettiva. Le 11.000 vergini non sono solo un numero, ma un simbolo di una forza spirituale collettiva, di una purezza che non può essere intaccata, di una protezione che va oltre la morte. La loro storia ci ricorda che la vera forza risiede nell'integrità dell'anima e nella fedeltà ai propri principi, anche a costo della vita. Ed è questa energia di purezza, protezione e sacrificio che permea il 21 ottobre, rendendolo un giorno propizio per chiedere aiuto contro ogni forma di corruzione e di male. Ora addentriamoci nel cuore delle previsioni, dei sussurri del destino che questo giorno ci porta. I segni del destino. 1. Le sottili voci delle previsioni popolari. Il 21 ottobre è un giorno in cui la natura e la casa parlano, offrendo presagi sul futuro imminente, specialmente sull'arrivo dell'inverno e sulla fortuna domestica. Se la nebbia del mattino è fitta e non si alza entro mezzogiorno, l'inverno sarà lungo e rigido. Questo antico detto avverte che una persistente coltre di nebbia non è solo un fenomeno atmosferico, ma un sudario che copre il sole, indicando una stagione fredda e implacabile. È un invito a prepararsi, a fare scorte, a rafforzare il focolare. Il vento che soffia da nord in questo giorno porta malattie e malanni. Il vento settentrionale, freddo e tagliente, era visto come un messaggero di sventure, portando con sé non solo il gelo, ma anche gli spiriti maligni che causano le infermità. Si consigliava di chiudere bene le finestre e di purificare l'aria con incensi. Narodil sa v pohanskej rodine v Palestíne a už ako mladík bol poslaný do Alexandrie študovať. Tam sa stretol s kresťanstvom a bol očarený učením svätého Antona Veľkého. Predstavte si mladého Hilariona, ktorý opúšťa pohodlie civilizácie a vydáva sa do drsnej púšte neďaleko Gazy, vyzbrojený len Bibliou a pevnou vôľou. Dlhé roky žil v chatrči z vetiev a rákosia, živil sa len datľami a vodou, odolával pokušeniam diabla, ktorý sa mu zjavoval v rôznych podobách, od zvádzajúcich žien až po divoké šelmy. Bolo to obdobie neustáleho boja s vlastnými slabosťami a s temnými silami, ktoré sa snažili zlomiť jeho ducha. Legenda hovorí, že jeho pokora a neochvejná viera mu napokon udelili moc nad prírodou a duchmi. Dokázal vyháňať démonov, uzdravovať chorých a dokonca skrotiť divé zvieratá. Raz keď kráčal po púšti, stretol stádo ťav, ktoré sa splašili a divoko bežali k nemu. Miesto strachu Hilarion na ne len pozrel a prežehnal ich. Ťavy sa okamžite upokojili a poslušne prešli okolo neho. Inokedy, keď bola krajina postihnutá strašným suchom, Hilarion sa modlil a z oblohy sa spustil hojný dážď, ktorý zachránil úrodu. Hovorí sa, že jeho prítomnosť bola taká silná, že samotní diabli kričali a utekali pred ním, keď prechádzal dedinami. Jeho povesť sa šírila široko ďaleko a k nemu prichádzali davy ľudí hľadajúcich uzdravenie, radu a oslobodenie od trápenia. On však túžil po samote a tak často menil miesto pobytu, aby unikol sláve a davom. Putoval po Egypte, Sýrii, Sicílii, Dalmácii a napokon zomrel na Cypre. Jeho život je príkladom, ako viera a askéza môžu viesť k nadprirodzeným schopnostiam a hlbokému duchovnému poznaniu. A práve preto sa v ľudových poverách stal symbolom ochrany pred temnými silami a chorobami, ktoré prináša blížia sa zima. A teraz sa poďme pozrieť na znamenia osudu, ktoré nám dnešný deň prináša. Známky osudu. Ľudové prímetia. Pireví. Počasie. Ak je 20. pierna, preto bolo dôležité rozsypanú soľ zhromaždiť a hodiť ju cez ľavé rameno, aby sa smola odvrátila. 8. Záhadný hosť. Ak vám v tento deň nečakane zaklope na dvere cudzinec,
Prináša so sebou dôležitú správu alebo zmenu vo vašom živote. Jeho príchod je vnímaný ako posolstvo osudu a je dôležité prijať ho s otvoreným srdcom a pozornosťou. Sny v túto noc. Sny v Hilarionovú noc sú obzvlášť prorocké a odhaľujú tajomstvá budúcich udalostí. Venujte im zvýšenú pozornosť. Voda. Ak sa vám sníva o čistej, tečúcej vode, rieky, potoky, čaká vás obdobie očistenia, nových začiatkov a duševného pokoja. Ak je voda kalná alebo stojatá, močiare, kalné jazera, naznačuje to prekážky, smútok alebo choroby. Je to varovanie, aby ste sa venovali svojmu zdraviu a duševnej pohode. Stromy. Snívanie o košatých, zelených stromoch symbolizuje prosperitu, rast a silné rodinné väzby. Opadané alebo suché stromy môžu znamenať stratu, smútok alebo finančné problémy. Ak vidíte strom s plodmi, očakávajte hojnosť a úspech vo svojom snažení. Zvieratá. Divoké zvieratá, vlci, medvede, vo sne môžu predstavovať skryté obavy alebo vonkajšie hrozby. Domáce zvieratá, mačky, psi, symbolizujú rodinný pokoj a priateľstvo. Ak vás zviera napadne, je to varovanie pred konfliktom. Ak je zviera priateľské, očakávajte pomoc od blízkych. Dom. Ak sa vám sníva o vlastnom dome, je to odraz vašej vnútornej pohody. Ak je dom uprataný a útulný, čaká vás šťastie. Ak je zničený alebo špinavý, signalizuje to vnútorný nepokoj alebo problémy v rodine. Snívanie o novom dome naznačuje zmeny v živote, možno presťahovanie alebo založenie rodiny. Oheň. Oheň môže byť symbolom vášne, transformácie, ale aj zničenia. Ak je oheň kontrolovaný a hrejivý, krb, znamená to lásku a pohodlie. Ak je to nekontrolovateľný požiar, je to varovanie pred hnevom, stratou alebo zničujúcimi zmenami. Narodení v tento deň. Ľudia narodení 20. Béni. Zapálte sviečku a prejdite s ňou po celom dome, začínajúc od vchodových dverí a pohybujúc sa v smere hodinových ručičiek. V každom rohu miestnosti sa zastavte a prežehnajte. Potom vezmite sušené bylinky a zapálte ich, ideálne na nehorľavej podložke, aby tlejeli a dymili. Dymom okúrte všetky miestnosti, opakujúc: dym, dym, z domu zlé duchy vyžeň, choroby a nešťastia preč odožeň. Svetlo sviečky nás chráni. Lásku a pokoj v dome nám zanechá. Amen. Potom do misky s vodou pridajte štipku soli a touto vodou pokropte prahy a okenné rámy, hovoriac: voda očistí, sol ochráni, žiadne zlo sem nevkročí. Popol z byliniek rozprášte na záhrade, alebo ho vyhoďte do rieky, alebo do odtoku, aby odniesol preč všetko zlé. Druh. Rituál na dobrú úrodu a hojnosť. Cieľ. Zabezpečiť si hojnosť a dobrú úrodu v nasledujúcom roku, aj napriek prichádzajúcej zime. Čo potrebujete? Malý kúsok chleba, najlepšie domáceho, hrst obilia, pšenica, ráž, medenú mincu, červenú niť. Kedy a ako? Ráno 21. októbra pri východe slnka. Vezmite chlieb, obilie a mincu. Choďte na záhradu alebo k najbližšiemu stromu. Vykopte malú jamku a vložte do nej chlieb, obilie a mincu. Pritom hovorte: Matka Zem, príjmi naše dary, ochraň naše polia a záhrady. Daj nám hojnosť, zdravie a sítosť. Nech je naša úroda bohatá a požehnaná. Nech je naša spižiare plná a stôl nikdy prázdny. Potom jamku zasypte a miesto označte tak, že na vetvu stromu alebo na malý kolík uviažete červenú niť. Červená niť symbolizuje ochranu a spojenie s Matkou Zemou. Minca symbolizuje bohatstvo, chlieb a obilie, základné potraviny a prísľub budúcej úrody. Tretí, rituál pre zdravie a vitalitu. Cieľ. Posilniť zdravie, odohnať choroby a získať vitalitu na nadchádzajúce chladné obdobie. Čo potrebujete? Cesnak, vetvička z borovice alebo smreka, pohár čistej vody. Negatívna energia by mohla pretrvávať dlho a spôsobovať konflikty a nešťastie. Snažte sa udržať pokoj a mier. Ak už k hádke dôjde, rýchlo sa zmierte. 6.
nešite, nehačkujte, nepriacte. V tento deň by ste sa mali vyhnúť všetkým ručným prácam spojeným s niťami. Verilo sa, že niť môže symbolizovať životné vlákno a jej pretrhnutie alebo zauzlenie by mohlo priniesť smolu, choroby alebo nešťastie do rodiny. Predstavte si, že si omylom zauzlíte svoju vlastnú budúcnosť. Preto bolo lepšie venovať sa iným, menej rizikovým činnostiam. 7. Nestrihajte si vlasy ani nechty. Podľa starých povier, strihanie vlasov alebo nechtov v tento deň by mohlo oslabiť vašu životnú energiu a spraviť vás náchylnejšími k chorobám alebo nešťastiu. Vlasy a nechty boli vnímané ako predĺženie vašej životnej sily a ich strihanie v nevhodný deň mohlo narušiť túto rovnováhu. Odložte starostlivosť o krásu na iný, priaznivejší deň. 8. Nenosite staré a deravé oblečenie. Verilo sa, že staré a deravé oblečenie priťahuje chudobu a nešťastie. V tento deň by ste mali nosiť čisté a zachovalé oblečenie, aby ste si zabezpečili prosperitu a ochranu pred zlom. Chudobné šaty boli symbolom nedostatku a ich nosenie v tento deň by mohlo upevniť tento stav. 9. Nezabíjte pavúka. Pavúky boli považované za posvätné stvorenia a nositeľov šťastia a bohatstva. Zabíjaním pavúka v tento deň by ste si privolali nešťastie a finančnú stratu. Pavúk so svojou schopnosťou tkať sieť symbolizoval tvorbu a prepojenie. Jeho zabitie by bolo prejavom neúcty k týmto silám. 10. Nezahľadite sa do zrkadla príliš dlho po zotmení. Zrkadlá boli vždy považované za brány do iných svetov. V Hilárionovú noc, keď je závoj stenčený, by príliš dlhé pozeranie do zrkadla mohlo umožniť, aby vás z neho pozrel niekto alebo niečo, čo nechcete. Mohli by ste si privolať nešťastie alebo dokonca stratiť časť svojej duše. Ak už musíte použiť zrkadlo, urobte to rýchlo a s úctou.